hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Gregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Vilma Fančovičová, Alena Berníková, Zuzana Strapková, Eva Vanková a Zoro Laurinc. Skrytá vášeň. Môžete mi povedať, čo tu hľadáte? Seňorita? Alebo seňora? No tak odpovedzte, na čo ste prišli a čo chcete? Chcela som vás poznať a obzrieť si vás. Ja vás poznám veľmi dobre. Raz som vás videla spievať v bare Alcalá. Veľmi som túžila spoznať ženu, za ktorú ma môj Franko vymenil. Chcela som vedieť, či je krajšia alebo ženskejšia. Nemáte dôvod nás porovnávať. Obe sme veľmi rozdielne. A to v každom smere. Niečo sa vás opýtam. Úprimne Franka milujete? Chcete s ním zostať? Áno. Ale nemám v úmysle bojovať o niečiu lásku. Keďže nie som žena, ktorá si niečo vynúcuje násilím. Ak ma nejaký muž skutočne ľúbi, bude môj. A nikoho iného. Za to ja som kvôli Frankovej láske odhodlaná zájsť až do úplných krajností. To vás ubezpečuje. Čo tu robí tá žena? Prečo sem prišla? Nie je to podstatné. Netráp sa. To, čo sa tu deje, ma veľmi znepokojuje. Budeme sa musieť vážne pozhovárať. Buď taká láskavá a vysvetli mi to. Urobila si mi pred priateľkami poriadnu hanbu. Urazila si ma. Znevážila si ma tým, že si mi oponovala. Čo je to za dcéru, ktorá sa tak správa k vlastnej matke? Ani ty si nemala žiadne právo takto ma udrieť, mama. Nikdy by mi nenapadlo, že mi urobíš niečo také. To je to posledné, čo by som od teba čakala. Ani ja som nemyslela, že sa proti mne postavíš. Pomaly, ale isto sa z teba stáva nevychovaná a rozmaznaná dcéra. Ale tvoju roztopašnosť nemienim ďalej tolerovať. Je mi to veľmi ľúto, mama, ale nezabúdaj, že som už dosť veľká a môžem rozhodovať aj sama. Ostala som tu len preto, lebo ma môj otec potrebuje. Nebyť jeho, dávno by som z tohto domu odišla, a to navždy. S vydieraním na mňa nechoď.
Si moja dcéra a si povinná poslúchať ma vo všetkom, čo ti prikážem. Takže teraz si choď láskavo pobaliť svoje veci. Pretože čoskoro odcestujeme. Neviem, o čom hovoríš. Uvažovala som nad tým. Myslím, že najlepšie pre teba bude, ak odcestujeme do Európy. Hovorila som so strýkom Silveriom a súhlasil. Takže budeme bývať uňho. To je šialenstvo. Nemôžeš ma k niečomu prinútiť a organizovať mi život, mama. Samozrejme, že môžem, pretože nie si nezávislá. A ak nepôjdeš po dobrom, odvediem ťa na silu. Nezostaneš tu, aby si sa stretávala s tými ľuďmi. Ani sa odtiaľto nepohnem. Hovorím ti, že nikam nepôjdem, zostanem tu. Nezabúdaj, že si odo mňa závislá a ak tu zostaneš, tak s mojimi peniazmi nerátaj. Už si láskavo uvedom, že odchádzame a viac sa sem nevrátime. Tak to ma budeš musieť odvliec s násilím. Prepáčte, nerušíme pokoj tohto sladkého domova. Pravdu povediac, nevhodnejšie ste už ani nemohli prísť. Nehnevaj sa, tetuška. Pokojne môžeme prísť aj neskôr, však, mama. Nie, nemôžeme. Rada by som sa s tebou porozprávala, Rakel. O samote. Ak je to nevyhnutné? Neboj sa, dnes budem stručná. Poďme do záhrady. No, dobre, hovor. Počúvam, Melisa. Čo je také súrne a dôležité, že to nemohlo počkať ani len minútu? Prišla som ti povedať, že tvojmu ohováraniu vôbec neuverím. Pretože tvoj štipľavý jazyk bez pochyby prečí aj samotné peklo. Nemôžem uveriť, aká si opovážlivá. Odkedy ma chodíš do môjho domu urážať? Upokoj sa, drahá Rakel. Nemusíš to brať až tak vážne. Vieš, že ja som priamy človek. Prejdem rovno k veci. Preto chcem, aby si vedela, že som hovorila s Leandrom, aby som sa dozvedela aj druhú verziu príbehu a utvorila si svoj vlastný názor. Aha. A k akému záveru si dospela? Ak to smiem vedieť. Že po celý ten čas, čo som tu nebola, si mojich synov len ovládala a snažila si sa presadzovať svoju vôľu. Prosím ťa, čo sú to za nezmysly? Mala by si mi byť vďačná, že som sa starala o tvojich synáčikov, kým si sa ty bezstarostne túlala po svete a na nich si ani len nespomenula. Rakel, neviem, či si uvedomila, že moji synovia sú už naozaj dosť veľkí na to, aby potrebovali pestúnku alebo niekoho, kto by ich opatroval. Môžu si so svojím životom robiť, čo len sami chcú. Snažila som sa im len zaistiť dobrú budúcnosť, takú, akej sa pri tebe nikdy nedožijú. A za akú cenu? Vydieraním? Pretože to si urobila. Vydierala si Leandra, aby si ho prinútila oženiť sa. Rakel, nezabúdaj, že odo mňa majú dosť peňazí. A nie sú odkázaní na to, aby si ich zavádzala kadejakými sľubmi o dedičstve. To nie sú kadejaké sľuby. Len si chcem byť istá, že si moju pomoc zaslúžia. Koho sa snažíš oklamať, ty profíka na líška? Ide ti len o to, aby si vždy dosiahla svoje a vnútila im svoju vôľu, ale tomu je koniec. Dúfam, že ti je konečne jasné, že moji synovia sa môžu pokojne stretávať s rejesovcami alebo s hocikým iným. A že viac im nikto nebude prikazovať, s kým sa môžu priateliť a s kým nie. V poriadku, ako myslíš, ale takto určite zničíš nevďačníka Leandra a postupne stiahneš aj toho hlúpeho Benita. Nazdávaš sa, že máš zrazu na tou háveďou veľkú moc, však? Nož háveď, alebo nie, sú to moji synovia. A ja jediná ich môžem o niečo žiadať. Preto som ti prišla povedať, aby si ich konečne nechala na pokoj raz a navždy. Vari ti už nestačí tvoja adoptívna dcéra, ktorú si kúpila? Ku ktorej sa mimochodom správaš veľmi nepekne. Prestaň tárať hlúposti! Opováž sa to ešte raz zopakovať! Zakazujem ti to! Veď je to pravda. Ruth nie je tvoja dcéra. Vieme, že si Kalistovi nemohla dať deti, tak povedz, o čo sa teraz snažíš. Chceš sa aspoň zmocniť cudzích, alebo čo? Melisa! Ruth! Dcerka! Nie, prosím ťa, nepočúvaj tie hlúposti. Všetko sú to klamstvá. Rakel, mrzí ma to, naozaj. Nehnevaj sa, to som nechcela. Prepáč, prosím ťa, prepáč mi to. Zmizni. Strať sa odtiaľto a nikdy viac neprekroč prach tohto domu. Nechcem ťa vidieť do konca svojho života. Si posol zlých správ, si ako kuvík, ktorý priniesol nešťastie a všetko zničil. Preklinám hodinu, kedy si sa narodila. Sarita, vieš, že so mnou môžeš rátať kedykoľvek. Pozri, nie som ani slepá, ani hlúpa, aby som si nevšimla, že sa s tebou v poslednom čase niečo deje.
Norma, už som ti povedala, aby si sa netrápila. Všetko je v poriadku. No tak, nechcem, aby si predo mnou niečo tajila. Sara, som tvoja sestra. Mám právo vedieť, čo ťa trápi a... Okrem toho dobre viem, že s niekým chodíš. A tuším, o koho ide. Pretože som ťa odhalila. Ale prosím ťa. Je to tak. Aj slepý by si to všimol. Tak potom na čo tu bola Rosaria Montesová? Neviem, o čom hovoríš. Veľmi sa mýliš, Norma. To stačí. Prestaň sa pretvarovať. Už viem, že chodíš s Frankom Reyesom. On je ten muž, s ktorým sa stretávaš. Je to tak? Ale, dievčatá, prečo sa zasa hádate? Bude lepšie, ak túto tému necháme na inokedy. Nie, Sara. Nesnaž sa tomu uniknúť. Chimena je naša sestra. Má právo vedieť o všetkom, čo sa deje. Prečo sa tetuška tak rozčartila? Povedz, čo sa jej stalo, mama? Ja mám tiež plné právo to vedieť. Čo si jej vlastne povedala, keď bola od zlosti celá červená? Preboha, mlčaš, šoféru. Nemám v tejto chvíli najmenšiu chuť hovoriť o tej bosorke. No tak povedz, čo si jej urobila, keď si ju tak rozšúlila. A dúfam, že sa nenahnevala aj na mňa, pretože to by bolo priam nesnesiteľné. Naozaj. Ty začínaš byť neznesiteľný s toľkými otázkami. Prosím ťa, prestaň sa už konečne znepokojovať kvôli svojej tetuške. Nechcem už viac o tej namyslenej a lakomej starene počuť ani jediné slovo. Ako si mohla celé tie roky tajiť predo mnou takú vážnu vec? Ani by mi nenapadlo, že si niečoho takého schopná. Ja som ti vôbec nič netajila. Sú to len Melisine klamstvá. Je taká bláznivá ako Leandro. Všetko si to vymyslela, aby nás rozhnevala. Ale ak je pravda, čo hovoríš, prečo sa mi nechceš pozrieť do očí a neodprísaháš, že je to všetko len vymysel? Povedz, komu viac veríš? Nejakej privandrovalkyni alebo mne, tvojej matke? Prepáč, ale som presvedčená, že to, čo povedala Melisa, je pravda. A chcem, aby si vedela, že nech je to akokoľvek, vôbec mi na tom nezáleží. Pretože by som ťa mala rovnako rada. Myslíš to vážne? Pravda, že od malička si ma zahrňala láskou. Vždy si sa o mňa starala, ako si najlepšie vedela. Starala si sa o môj blahobyt. Takže o to viac, moja, by si mi mala byť vďačná za všetko, čo som ti poskytla. Teraz mi vyhadzuješ na oči všetko, čo si mi dala? Mám ti, hádam, zaplatiť za všetku tvoju starostlivosť? Nie, kdeže, vôbec nie, ale ak ti to pomôže, aby si sa z toho spamätala, som povinná ti to pripomenúť. Dala som ti všetko. Nikdy ti nič nechýbalo. Iste. Aj keď možno... Hoci, vieš čo? Chýbalo mi to najdôležitejšie. Úprimnosť a tvoja dôvera. To je dôležitejšie ako čokoľvek iné. Nikdy som ti nechcela spôsobiť žiadnu bolesť. Urobila som to len pre tvoje dobro. Dobre. V poriadku. Ak si teda ku mne taká úprimná. Povedz mi, prosím ťa, kto sú moji skutoční rodičia? Mám plné právo to vedieť. Prosím ťa, povedz. Oni keby mi mali jazyk vyrezať, nikdy ti to nepoviem. Ale prečo? Vysvetli mi prečo. Musím sa dozvedieť pravdu. Nemôžeš mi to predsa do smrti tajiť. Nemôžem ti to povedať, pretože to ani sama neviem. Pravda je taká, že som ťa našla v jednom sirotinci. A keby som ťa vtedy nebola z toho strašného miesta odniesla, kto vie, čo by teraz s tebou bolo. Dokonca ani meno si nemala. Uvedomuješ si, že ja som jediný človek na svete, na ktorého sa môžeš spoľahnúť. Nemáš nikoho, si úplne sama.
Si na mňa odkázaná, si povinná zachovať mi oddanosť. Najlepšie bude, ak urýchlime cestu do Európy a odídeme čo najskôr. Nikdy! Je koniec, nikdy! Viac ti nedovolím, aby si presadzovala svoju vôľu. Nebudeš so mnou manipulovať. Aj keby som sa mala škvariť v samotnom pekle, urobíš, čo ti poviem. I hneď si chod zbaliť tvoje veci, pretože toto rozhodnutie je definitívne. Takže to je to, čo si mi chcel povedať, ocko. Uhádla som. Ty si poznal pravdu. Vedel si, že nie som tvoja dcéra. Musíš sa vynasnažiť. A musíš mi povedať, ako sa volá moja skutočná mama, ocko. Prosím ťa, povedz mi to. Už si spomínaš? Povieš mi to? Kto ste, señorita? Vaša tvár mi je povedomá. Ale nespomínam si na vaše meno, nepamätám sa. Som Ruth. Ja som Ruth, ocko. Ty jediný mi môžeš pomôcť, prosím ťa. Musíš sa vynasnažiť. Musíš mi povedať meno mojej skutočnej mamy, prosím ťa. V poriadku. Netráp sa. Ak mi ho teraz nemôžeš povedať, to nič. Ale nezastavím sa, kým sa nedozviem, kto je moja skutočná mama. Prisahám, že jedného dňa sa všetko dozviem. Všetko. Tvoje podozrenia sú oprávnené. Nemôžem to ďalej zapierať. Nie, nemôžeš. Pretože to je príliš očividné. A vieš prečo? Lebo sa ti to vymyká z rúk. Tak už dosť. Nemám potuchy, o čom hovoríte. Mohli by ste mi to vysvetliť, prosím vás? Ide o muža, s ktorým sa naša sestra stretáva. A už som zistila, kto je to. Naozaj? Kto je ten záhadný muž, čo si získal srdce mojej sestry? Počkaj, určite musí byť bohatý, krásny a veľmi odvážny, keď sa mu naša sestrička zahľadela do očí, čo? Neviem, možno má všetky tieto kvality, ale nedokážeš si ani predstaviť, o kom hovoríme. Poznáme ho. Kto je to? Poznáme ho veľmi dobre. Dokonca je to niekto nám veľmi blízko. No tak už ma nenapínajte. Kto je to? Norma, prosím ťa. Ja sama jej to poviem. Ide o... Franka Reyesa. A smiem vedieť, odkedy to šialenstvo trvá? Ako dlho s ním chodíš? Áno, Sarita, prosím ťa, vysvetli nám to, pretože ja som z teba naozaj zmetená. Ja viem, áno, viem a úplne vás chápem. Máte plné právo súdiť ma, kritizovať. Pokojne urobte, čo chcete. Potom, ako som sa postavila proti vašim vzťahom s Juanom a Oskarom. O to teraz vôbec nejde. Viac ma trápi, čo robíš, Sarita. Pozri sa. Ja Frankovi jednoducho nedôverujem. Najmenej teraz, keď sa zdá, že chodí s tou speváčkou, s tou Montesovou. Okrem toho, keďže s Normou máme v úmysle vrátiť sa k Juanovi a k Oskarovi, myslím, že akékoľvek pletky s Frankom by to mohli všetko pokaziť. Sarita, prosím ťa, povedz nám pravdu. Úprimne, čo cítiš k Frankovi? Miluješ ho? Si doňho zaľúbená? Ľúbim ho. Veľmi ho ľúbim. Ale nemôžem vám zapierať, že som kvôli tej prekliatej Rosarii plná pochybností. Neboj sa. Upokoj sa. Rosaria ho vždy prenasledovala, na to sme si už zvykli, ale... Nemaj obavy, musíš byť veľmi opatrná, pretože nechcem, aby si mala problémy. Môžete byť pokojné, pretože ešte dnes večer sa s ním stretnem. A musí mi vysvetliť celú situáciu. A
Aspoň sa budem môcť rozhodnúť, či s Frankom zostanem, alebo sa ho vzdám. Rosario, už naozaj neviem, ako ti mám pomôcť. Si zo dňa na deň tvrdohlavejšia a nikoho nepočúvaš. Priam ma desí, keď vidím, kam až ťa doviedla tvoja posadnutosť Frankom. A čo by si chcela? Mám sedieť so založenými rukami? Nie, panča. Musela som spoznať tú Saritu Elisondovú, aby som zistila, s kým mám o Frankovú lásku súperiť. A ona? Ako sa tvárila? Čo povedala? Tvárila sa nesmierne povýšenecky. Taká hlupaňa. Po celý čas mi dávala najavo, že je z dobrej rodiny a ja som len úbohá privandrovalkyňa. Ha? Čo povieš? Čo tým dosiahneš? Len sa budeš trápiť. Rosaria, prosím ťa, nespôsobuj si ešte väčšiu bolesť. Keby si ju videla, pančita. Správala sa ako princezná, ako keby bola, čo ja viem, kto. Idem zošalieť, keď viem, že nie je ani krajšia, ani ženskejšia ako ja. Nechápem to. Jednoducho nerozumiem, čo do čerta Franko na tej bleduli vidí. Je to obyčajná škrata. Neviem, ale nech je aká je, dal jej pred tebou prednosť. Buď ticho. Viac to nezopakuj. Pančita, preboha. Chceš, aby som sa cítila ešte horšie? To mi je fuk, hlavne sa spamätaj. Franko chce Saritu Elisondovú. Už si to preboha konečne uvedom, prosím ťa. Na to kašlem. Ja sa len tak ľahko nevzdám. Rozumieš? Rosaria, prosím ťa, už viac nenaliehaj. Začínaš nad sebou strácať kontrolu. Mysli si, čo chceš. Ale Frankovej lásky sa nevzdám. Nezabúdaj, že skôr či neskôr bude zasa môj. Myslíš si, že má význam robiť taký cirkus kvôli jednej svadbe? Juan, patríš k mužom, ktorí sa ženia iba raz v živote. Naozaj nechápem, prečo si taký tvrdohlavý. Áno, som tvrdohlavý. Na čo? Chcem len byť s Normou. A budem s ňou, až kým neumriem. Potom urob poriadnu svadbu. Takú, ako sa patrí. Oskar, tá svadba sa týka výlučne jej a mňa. Dobre, tak čo chceš? Počúvam. Chceš mať svadbu ako chudák? To teda nie. Čo povedia hostia? Nie, ešte horšie. Čo povie naša drahá svokra? Pomyslí si, že sme obyčajní škroby, rozumieš? Pozri, ja chcem iba úplne jednoduchý obrad. Veľmi dobre vie, že neznášam veľké davy. Chcel by som malú oslavu v kruhu svojich najbližších. A už mám toho dosť. Napokon je to moja svadba. Nepovedz. Vieš čo, si obyčajný frfľoš, presne to si. Myslí si, čo chceš. Nemám rád hluk a honosné oslavy. Neviem, aký to má význam. Na čo je to dobré? Na čo? Necítil by som sa vo svojej koži. Ja ti poviem na čo. Aby sa tá banda darebákov, čo sa z nás vysmievala a znepríjemňovala nám život, zhrízala od závisti. Preto, vieš? Predstav si, ako sa tí hlupáci budú tváriť, keď vystrojíme svadbu hodnú bratov Rejesovcov. Predstav si obrovskú sálu s hudobníkmi. Pam, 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 pam. A tá torta, čo bude siahať až po strop, braček. Bude to tá najlepšia svadba roka a hotovo, tak ako si zaslúžime. Prestaň už konečne snívať. A povedz mi, prečo si ako otrhnutý z reťaze? Prečo asi, Juan? Kvôli mojej chymene. Vyvíja sa to s ňou sľubne, však? Aha, teda aspoň zatiaľ. Starosti mi robí iba Franko so Saritou. Už si to počul? Vraj s ňou má dobré úmysly. Áno, tak ako my dvaja s Chimenou a Normou. A pozri, ako sme dopadli. To jeho dnešné rande ma naozaj dosť nepokojuje. Mohlo by sa niečo prihodiť. Dúfajme, že sa všetko dobre skončí.
A že sa náš braček zasa neocitne v poriadnej kaši. Keď sa po ňu zastavíš, nezabudni jej otvoriť dvere na aute, tak ako gentleman. Prosím, seňorita, nech sa páči, no a tak ďalej. Nie, že to preženieš, takže buď opatrný. Presne. A ak bude mať náhodou hrozné šaty, povedz jej, že vyzerá úžasne, že je nádherná. Ak budete chcieť ísť na večeru, hoci bude mať hrozné šaty, je nádherná. Takže ak pôjdete na večeru, vezmi ju na nejaké slušné miesto na úrovni. Ako pravú dámu. Nebuď dotieravý, ale nesprávaj sa ani prihlúplo ako nejaký šašo. To ženy vystraší. To ti vravím z vlastnej skúsenosti, vieš? A neopíš sa pre Boha. Nie, že sa... Tak už prestaňte, dobre? Nejdem prvý raz nejakou ženou. Dobre. Ale prvý raz závisí naše šťastie od teba, ty truby roh. Počuj. A čo ak by neprišiel? Ako to myslíš? Aby sa na ňu vykašľal? Zošalel si, to by bol koniec. Asi áno. No. To by mu Sarita nikdy neodpustila. Okrem toho, čo by si pomyslela Norma s Chimenou? No. Pohni sa, človeče, chceš prísť neskoro? Počúvajte. Neopovážte sa na mňa čakať, aby ste ma začali vypočúvať, jasné? Poď sem, ešte niečo. Čo je? Ty sa to nikdy nenaučíš, braček, ukáž. Ale nevieš sa poriadne učesať. Daj mi pokoj. Nebuď protivný. Nech sa to naučí. Šliapni na to, Franko, ideš, poďme! Tak čo? Myslíš, že to všetko pokazí? Dúfam, že nie. Pretože v opačnom prípade ho zlinčujem. Prisahám ti, že ho zlinčujem. To je ten podliak. Už je náš Harrison. Tento raz nám ten podliak neujde. To sa mu nepodarí, Rubinsky. V stávke je totiž naša česť. Slúbili sme, že s tým podliakom skoncujeme a svoj sľub za každú cenu dodržíme. Kto vie, možno už Armando nemá záujem toho hlupáka zabiť. Ale my áno. Nastal tvoj čas, špinavec. Dnes večer ťa to neminie. Slovo Harrisona? A Rubinského. O malú chvíľu bude ten úbožiak Franco Reyes mŕtvý. Konečne bude mŕtvý, Harrison, to ti sľubujem. Definitívne. Seňorita Ruth, prečo sa tu prechádzate tak neskoro a úplne sama? Poďte už radšej dnu. Netrápte sa, Magnolia. Som v poriadku. Okrem toho chcem byť sama. Seňorita Ruth, prosím vás, už je naozaj dosť chladno, mohli by ste prechladnúť. Nemajte obavy. Vravím vám, že som v poriadku. Bežte dnu a choďte si láhnuť. Seňora Raquel. Čo sa stalo? Čo povedala? Seňorita Ruth nechce poslúchnuť. Je vonku, prechádza sa hore dolu po záhrade. Robí mi veľmi veľké starosti, pretože vôbec nevyzerá dobre. Aj za to všetko môže tá bezočivá Melisa. Preklínam tú chvíľu, kedy sa rozhodla vrátiť a spôsobiť mi toto trápenie. A keby sa tá potvora nebola vrátila, nič z toho by sa nestalo. Bolo mi to podozrivé hneď od prvého razu, ako tá seňora vstúpila do tohto domu. Tušila som, že nám prinesie len samé problémy. Aj, do čerta, aj s ňou je horšie ako kuvik. Prináša do domu iba samé nešťastie. Aj, bože môj. Tá potvora nám svojimi klebetnými rečami poriadne skomplikovala život. Prečo radšej nezostala tam, odkiaľ prišla?
Každým slovom vypúšťa z úst diet. A čo ak je to, čo povedala pravda? Že seňorita Ruth nie je v skutočnosti vaša dcéra, ale že je to najduch. Mlč, ty nešťastnica! Kto ti kázal strkať svoj nos do cudzích vecí? Poviem ti to iba raz, takže ma dobre počúvaj. Opováž sa o tejto veci prehovoriť čo len jediné slovo. Pretože ak si nedáš pozor na ten svoj podrezaný jazyk, bez váhania ťa prepustím. Je ti to jasné? Áno, seňora. Spoľahnite sa, budem mlčať ako hrob. Prisahám na to najsvätejšie. To dúfam. Pretože ak nie, mali by sme vážne problémy. Nož, v každom prípade spolieham sa na to, že Ruth nebude mať inú možnosť, ako ma pokorne poslúchnuť a odcestuje. Musíme odtiaľto odísť, a to čo najskôr. To bude pre všetkých najlepšie. Najlepšie. Nemôžem uveriť, že odchádzaš. Pretože ťa veľmi ľúbim a budeš mi veľmi chýbať. Aj ty mne. Veľmi. Ale čo mám robiť? Prosím ťa, nehnevaj sa na mamu, aj keď len ona môže za náš rozchod. To by som naozaj nechcel. Mňa budeš poslúchať, dievča. Rozumela si? Nevzdávaj sa. Nezabúdaj, že ja a moji bratia ťa máme veľmi radi. Tak, ako sme mali radi našu sestru, pretože nám ju veľmi pripomínaš. Ja viem. A nezabudni na Evu. Nestaraj sa o to, čo o nej hovoria druhí. Nech by to bolo čokoľvek. Dobre ma počúvaj. Eva má veľa dôvodov na to, aby ťa mala rada a preto si chce získať tvoju dôveru. Vieš, veľmi sa pred ňou hanbím. Prosím ťa, povedz jej, že hneď ako budem môcť, prídem sa jej osobne ospravedlniť. Vieš, kde ju nájdeš. A nás dúfam takisto. Chcem, aby si vedela, že naše dvere, rovnako ako aj naša náruč, budú pre teba vždy otvorené. Čokoľvek budeš potrebovať, ak ťa bude niečo trápiť, pokojne nás vyhľadaj. Chcem, aby si vedela, že na nás sa môžeš spoľahnúť, pretože si ťa veľmi vážime a máme ťa veľmi radi. Nastala tvoja posledná hodina, frajer. Tento raz nám neújdeš, Franco Reyes. Urobíme z teba rešeto. Počkaj! Čo je? Schovaj to, teraz nie. Do čerta. Tak ako, chlapci? Kam ste sa vybrali? Idete si niekam vyraziť? Idete do 100 ohňov? Tento raz nie, Franko. Ideme si splniť inú povinnosť. Smiem vedieť, o čo ide? Ak máte nejaký problém, ja aj moji bratia vám radi pomôžeme. Nie, kdeže nič také. Vďaka Bohu, tento raz nie sme s nikým na nože. Ideme len navštíviť rodičov.
Zdá sa, že mama je už bez nás úplne zúfalá. Aspoň tak to vraví. Ibaže podľa mňa nám stále nemôže odpustiť, že pracujeme u vás a že ich sme opustili. Ani dnes si nenechá ujsť príležitosť, aby nám nevynadala. Ak je to tak, v tom prípade vám mu Done Hortensie želám veľa šťastia, chlapci. A čo ty, Franko, kamže taký elegantný? Máš rande s nejakou senioritou? Čo sa staráš? Teba do toho nič nie je. Pýtam sa len preto, že ak ide do mesta, môžeme ho sprevádzať. Bude to ako vo filme, keď sprevádzajú dôležitých ľudí. Ten má nápady, čo? Prečo nie? Celkom sa mi to páči. Cesta je pustá, budem rád, ak ma odprevadíte. Ideme? Jasne. Poď. Ten podľak má ale z pekla šťastie. Práve teraz sa tu museli objaviť. Čo urobíme s tými dvoma hlupákmi, keď mu budú stále v petách? Ha? Takto našu misiu nedokončíme. Ja im ukážem. Nebuď hlúpy, Rubinsky. Musíme trochu rozmýšľať. Teraz ho predsa nemôžeme napadnúť. Tak potom kedy do čerta? Nespustíme ho z očí, kým nenastane vhodná chvíľa, aby sme s tým skoncovali. Slavo Hersona! A Rubinského. Želáte si objednať, seniorita? Nie, ďakujem pekne. Na niekoho čakám. Keď príde, dám vám vedieť. S dovolením. No tak, Franko, kde si? Uvidíme sa zajtra na haciende, Franko. My už radšej pôjdeme. Máme určite zúry, kde sme tak dlho. Ďakujem vám za vašu spoločnosť a veľa šťastia. Budete ho potrebovať. O tom vôbec nepochybujeme. Kto vie, možno nám tak veľmi nevynadá. No tak, pekný večer. Majte sa. Aj ty. S dovolením. Držte sa. S Bohom. Prajem vám pekný večer. A príďte aj na budúce. Dovidenia. Prepáčte, že meškám, ale musel som na haciende vyriešiť jeden problém. Mrzí ma, že ste museli čakať. Nie, nič sa nestalo. Hlavne, že ste už tu. Je vám niečo, Sara? Vidíte sa mi trochu čudná. Chcela by som sa s vami vážne porozprávať, Franko. Musíme si toho veľa vysvetliť. Vždy je lepšie, ak človek vie, na čom je. Aspoň sa vyhneme problémom. Sarita a Franco Reyes? Tak, ako počuješ. Netrvalo dlho a tá klamárka už musela vystrčiť svoje pazúry. Len nechápem, prečo si vybrala práve jeho. A prečo si nevyužil príležitosť? Mohol si ju napríklad vydierať. Alebo si jej mohol vyrobiť poriadny škandál pred Gabrielou. Nemal som to v úmysle. Nechcel som jej spôsobiť ďalšiu traumu a okrem toho som presvedčený, že Frankovi a Sarite ten ich smiešný románik určite nepotrvá príliš dlho. Ako si môžeš byť taký istý? Pretože som všetko pekne povedal Rosarii a podarilo sa mi ich postaviť z očí v oči. Musím uznať, Fernandi, to, že tento raz si konal veľmi inteligentne. Ten hlupák Franko vždy rád strká nos do cudzích vecí. Som si 100% istý, že sa tá ich idylka veľmi skoro skončí. Tu na Juku musela poriadne vyviesť z miery. Rosarína nečakaná návšteva. Na zdravie. Dobre sa pozri, spomínaš si na tú ženu, čo je s tým podliakom Reyesom? Jasné, že si spomínam. Kvôli nej som zažil tie najhoršie chvíle v živote. To ona nás pripravila o jedinečnú príležitosť skoncovať s tým sviniarom. Musela sa tá potvora zjaviť a prekaziť nám našu prácičku. Tá ženská je nám čosi dlžná, Herson. S radosťou dnes večer zabijem aj ju. Sme dohodnutí, Rubinsky. Ako sa vraví, dnes večer zabijeme 2 muchy 1 ranou.
Chcem, aby ste vedeli, že môj románik s Rosáriou sa navždy skončil. Áno, je minulosťou. Bola to len chvíľa, ktorá už je za nami. Vôbec k nej nič necítim. Obávam sa, že tá žena si myslí niečo iné. Opovážila sa prísť k nám do domu. A bezočivo sa mi vyhrážala. Varovala ma, že je ochotná urobiť čokoľvek, aby vás získala späť. Najhoršie je, že si bola celkom istá. Na to mi vôbec nezáleží, Sara. Prišla za mnou a bol som k nej otvorený. Moje city sa zmenili. Povedal som jej, že k nej cítim odpor a opovrhujem ňou. Sara. Jediná žena, na ktorej mi záleží, ste vy. Iná pre mňa neexistuje. Verte mi, prosím vás. Pozrite. Nedovoľte, aby vám nasadila chrobáka do hlavy. Dôverujte mi. Franko, ja chcem k vám byť úprimná. Nerada sa dostávam do takýchto problémov. Ak sa totiž naďalej budete s tou ženou stretávať, radšej zabudnem, že existujete a vrátim sa k svojmu predchádzajúcemu životu. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.